Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem detskému programovaciemu jazyku, blokovaciemu jazyku na stránke Robomisia. Už ovládame opakovanie n-krát, čiže ovládame tento cyklus, ktorý nám ušetrí nudné písanie toho istého príkazu viackrát po sebe. Čaká nás úloha v časti opakuj n-krát a tá úloha má meno trojuholník. Tak urobíme to nasledovne. Presunieme sa najskôr čo najviac doprava, potom sa presunieme doľava až do tej červej diery, čím sa dostaneme tuto do jeho páru a potom pôjdeme až do cieľa. Takže musíme si spočítať, koľkokrát pôjdeme tým smerom doprava. 1, 2, 3, 4. Takže 4 krát budeme letieť doprava. Tým sa dostaneme sem a potom 1, 2, 3 a chceme ísť až do diery, takže 4 krát. Takže opakuj 4 krát, let doľava. Teleportneme sa sem naspäť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 krát nahor. Ak sú moje výpočty správne, malo by to všetko fungovať. Uvidíme, či sa zastaví na modrom pásiku. Áno. Bolo to. Môžem sa s vami rozlúčiť. Vypariť sa, majte sa.